A jak to mám ešte potom mi vysvetlíš teraz ten návod, lebo... No ako náhle to zhorí, proste dám to hore, ako náhle to prikryjem, to zoberieš pri ústa, a čo ona to už robila. A vypijem to No na ale ex. vtedy to zlepšie. Toto mi spolužiačka poradila, čo aj poslala som jej video, potom sa dobre smiala na tom. A tebe? No áno, najprv to nevedela pochopiť, že či to bol Silvester alebo čo, hej? Fajn. No, ježiš, jak horí tá lyžica. No. Erika sa bojí. No. No, A teraz už môže? Nadýchni sa ako. Tak, Je to normálne, no. no, ale rýchlo. No to horí. Exni to. Nemôže to už horiť. Exni to. To je také teplo, to je také teplo tam. Exnu. Musíš. Môžeš ešte piesť na fenóny. No, poď. Celé. Celé. Ale to si mal mať na zapitie, dám ti vodu? Nedávaj nič. Ja. Dávaj pijem. No dobre, tak dvakrát. Ale to bolo dobre. My mali dve. Minorita. Ale nevieš, to jablko je tam pomarančový. Hej. Nie na kameru, Martin. Takže hnusné. Ďakujem, ďakujem. Dvakrát poďakoval. Už ho má. Jaké červená. Už ho má. Svíňa Martin. Zvládla som to. Ešte jeden? Ma nenatáčaj ma, ty debil. Bolo dosť. Ešte jeden? Keď to platí, tak ešte jeden dáš. Ale... Ešte jeden. Prestaň, Však ťa domov odnesem. prestaň, Martin. Ja že to bolo ako zbledlo, keď tam dal ten cukor. Martin, odstav.